Čo si ty predala na tom bazári? Môj starý tlačítkový telefón. A vymazala si tie fotky, čo tam boli? No hovor! Nie? Tebe sa nejaká páči? Do budúca, do budúca, do budúca, jasné. Tento náš trenčiarský hlások. Čo tam je? Bo to cukor a nie kokain! Kašlite na to. Na to ste mali myslieť skôr, ako ste si začali dávať tie drogy do nosa. Takže sa vzdávate kvôli klamstvu. Nemám to ako vyvrátiť. Tam boli aj ďalšie fotky, nie? Áno, boli tam ďalšie. Nový život. V stredu o 20.35 na Jojke.